Nemocnica, alebo teda seriál Nemocnica má naozaj skvelé ohlasy aj na sociálnych sieťach, tak možno skús povedať, že či to tak nejak sleduješ tie komentáre od divákov, možno aké sú tvoje pocity, keď si to čítaš, ako sa pri tom cítiš možno? Sledujem názory divákov, ich zdieľanie na sociálnych sieťach, keďže som aj na Facebooku, aj na Instagrame. Som človek zvedavý, čiže mňa to vyslovene zaujíma, že čo ľudia na to hovoria, ako reagujú. A zatiaľ teda musím zaklopať na drevo, že je to veľmi príjemné čítať zatiaľ pozitívne komentáre k seriálu. Naozaj zo pár akože negatívnych na moju postavu, ale tak to je pochopiteľné, lebo Roman je naozaj taký pako, čiže zatiaľ naozaj musím povedať, že dobré komentáre. A keby si tak mohol zhodnotiť, aký je Richard a aký je Roman, máte niečo spoločné, alebo v čom sa takže najviac líšite, keby si to ty vedel tak osobne zhodnotiť? Podobáme sa na seba, čo sa týka zjavu, ale myslím si, že našťastie nemám s ním nič spoločné. Roman je vynikajúci lekár, ale v podstate v súkromí je to veľmi taký, povedal by som, nevyrovnaný muž. A ja sa teda nehovorím, že sa mi to darí, ale snažím sa byť v pohode a nerobiť takéto chyby, akých sa dopúšťa on vo vzťahu. Čiže našťastie s ním nič spoločné nemám. A máš pocit, že tento seriál Nemocnica nejako zmenil takéto povedomie ľudí o tebe? Lebo teba mohli diváci vidieť už aj v seriáli Slovania napríklad, účinkuješ v divadle, v Slovenskom národnom divadle, tak možno, ja neviem, už ťa niekto takže zvykne aj osloviť na ulici, lebo je to jeden z najsledovanejších seriálov v súčasnosti, tak skús možno toto opísať. Áno, tak už sa mi to stalo, je to pre mňa celkom nové, to, že ma ľudia na ulici oslovia. Mám jeden super zážitok, kedy som išiel po nákupnom centre a išli oproti mne také tri staršie dámy a jedna z nich originál zahrala, že pán doktor, srdce. Takže takéto mám skúsenosti, je to ale zatiaľ akože naozaj musím zaklopať, že je to zatiaľ veľmi príjemné a ľudia ku mne pristupujú úplne v pohode, že čo som skôr čakal, že to bude opačne, lebo kolegovia, ktorí hrali negatívne postavy, hlavne z tej staršej generácie, tak majú skúsenosti, že ľudia na ulici sú k ním nepríjemní, ale ja to zatiaľ nemám. Zatiaľ je to úplne v pohode. No mňa to teraz celkom zaujalo, to, čo si ukázal, že tá pani urobila a tvoja... Zahrala infarkt, No. ale bol to iba fakt zahratie, akože naozaj som to videl, že si robí zo mňa srandu, lebo videl som to proste. Aká bola tvoja reakcia, ako si sa ty zachoval v tej No situácii? tak bolo mi to úsmevné, tak som sa zasmial a niečo som jej povedal, nejakú srandu, ale presne čo som povedal si nepamätám, ale viem, že to akože bolo vtipné, no, že si ma tak akože to brala. Aj ste sa vyfotili napríklad? Nie, to nie. Ale mám jeden taký, akože tiež pre mňa nový zážitok. Mali sme s kapelou koncert v Modre, kde bolo naozaj veľké množstvo ľudí a keď sme dohrali koncert, tak strašne veľa ľudí sa chcelo odfotiť. Veľa ľudí chcelo len pokecať, povedať, že pozerajú seriál a že fandia tomu a je to príjemné zatiaľ v pohode.